Šampionát im chutil a verím, že im bude chutiť aj tohtoročná sezóna, ktorú otvárajú takisto na Rally Rožňava. Takže Ingram Janik z Poľska odchádzajú na trať, ich štartové číslo. Thank you.
Nebudú čakať na ďalšie prípadné rozhodnutia, ale my venujeme pozornosť štartovému číslu 18. Vieslav Ingram, Krzysztof Janik, Subaru Impreza STI, poľská posádka, ktorá získava druhé miesto v triede 3. Gratulujeme! Dámy a páni, toto je majster Slovenska 2016, Vieslav Ingram, Krzysztof Janik z Polska, ktorí budú mať tento rok veľmi ťažkú situáciu v obhajovaní titulu, ale my držíme palce, pretože diváci sa tomu budú tešiť, keď uvidia tento pekný súboj. Dnes teda miesto druhé a sezóna sa môže začať. Ešte pár mesiacov patrí titul majstra republiky Vieslavovi Ingramovi. A poďme ďalej, pretože už tu máme dvojicu